V poslednú augustovú sobotu si v Holíči prišli na svoje predovšetkým milovníci ľudových pesničiek. V miestnom amfiteátri sa konal už 16. ročník Medzinárodného festivalu dýchových hudieb z oboch brehov Moravy. Úvod už tradične patril usporiadateľskej Májovanke, ktorá návštevníkov potešila aj svojou najnovšou pesničkou. Festival sa i napriek nepríliš priaznivému, zamračenému a chvíľami upršanému počasiu opäť tešil pomerne veľkému záujmu. Na podujatie, ktoré sa uskutočnilo s finančnou podporou mesta Holíč, zavítali stovky návštevníkov z okolitého regiónu i spoza rieky Moravy. Spríjemniť sobotňajšie popoludne im prišlo 5 dýchových hudieb. Po Májovanke rozozneli amfiteáter Textilánka z Trenčína a po nej Legrúti z Veľkých Bílovíc, kapela, ktorá sa v roku 2010 stala víťazom súťaže Zlatá krídlovka. Holíčskej prehliadke dýchových hudieb už neodmysliteľne patrí Franta Uher z Lanžhota. Populárna osobnosť, známa aj z televíznych obrazoviek či rozhlasu, prišla opäť pobaviť svojim typickým humorom. Rovnako tradičnou súčasťou festivalu bolo aj žrebovanie tomboly s množstvom rôznych cien. Tou najhodnotnejšou poteší Májovanka svojim vystúpením priamo u šťastného výhercu. Programom festivalu aj tohto roku sprevádzal od moderátorského mikrofónu Ľudomil Kuba. Na záverečné dve vystúpenia pozval na pódium členov dychovej hudby Skaličané a po nich dychovú hudbu Túfaranku zo Šakvíc.